Choose your destiny. Poč, daj sem ten mikrofon, nech ukážem ti skilly. Pridem a započúvaj práve v tejto chvíli. MC-3M nové veci v štýle nový dopo. Namotá sa rýchlo každý, pokiaľ nie je kokot. El Primo vám zaručuje kvalitu. Čistý luxus, nečaká žiadnu charitu. Robíme to podľa seba, robíme to sami. Naša hudba postupne naberá kilogramy. Neberte to veľmi vážne, veď je to len hobby. A toto je len ochutnávka z toho, čo sa robí. Ďalšie info na nete včas, dozviete sa. V rukave mám nachystané žuniky na SA.